Počujte, moji milovaní, slová, ktoré vám hovorím. Som Hospodin váš Boh a prichádzam k vám skrze svojho syna, Ježiša Krista, aby som vás znova napomenul a priviedol späť na cestu života. Hľa, vidím tento svet, ako sa rozpadá pod ťarchou hriechu a márnosti. Ženy, ktoré som stvoril ako nádherné nádoby lásky, jemnosti a čistoty, sa odvrátili od svojej svätej podoby. Miesto skromnosti si obliekli pýchu, miesto vernosti si vybrali túžbu po obdivovaní. Namiesto toho, aby boli korunami rodín a svetlom domovov, mnohé sa ženú za márnosťami sveta, za pozlátkou, ktorá sa rozpadne ako prach v rukách. Predávajú svoju dôstojnosť za sľuby slávy, za peniaze, za uznanie, ktoré je ako dym a vietor. Aj muži, ktorých som učinil ochrancami a pastiermi rodín, sa odvrátili. Naháňate sa za zlatom, ako by bolo vaším bohom. Peniaze vám vládnu. Pre ne klamete, pre ne kradnete, pre ne ničí jeden druhého. Vaše srdcia sú tvrdé a vaše ruky sú špinavé od nenásytnosti. Deti moje, toto nie je cesta, ktorou som vás viedol. Neučil som vás milovať svet, ale milovať mňa. Neučil som vás zbierať poklady na zemi, kde ich zhltne hrdza a mol, ale poklady v nebi, ktoré sú večné. Preto vám hovorím, obráte sa. Očistite svoje srdcia od pýchy, od žiadostivosti, od nenávisti. Volám vás späť k čistote, k pokore, k láske, ktorú som vám ukázal na kríži. Každý deň je vám darovaný ako nová príležitosť, vráte sa ku mne, kým je čas. Pretože príde deň, keď zavriem dvere a tí, ktorí budú stáť vonku, budú plakať a škrípať zubami.